7 minuti prvog poluvremena. Sve je izvjesnije da će Irci otići na odmor sa ovom prednošću od 2-1. Dobre lopte, evo prilike za Slovačku. Vittek, kakav pogodak Vitteka. 2-2, 45. minuta, taman kad se činilo da ovdje više neće. Adama Jakubecha. A Jakub Podaný, ten nemal v úvode jarnej časti náružia hustlaté. Nikýpa Pavasiliu ho príliš nenasadzval a teraz chýba. Robo Vittek robí kľúčku a dáva gól! V 5. minúte stretnutia ide Slovan do vedenia. Robo Vittek využil za... Davide Petriš sa potrebuje rýchlo prepracovať na hrod. Je však v strede poľa, stráca loptu, ktorú mu berie Kubík. Stále František Kubík má proti sebe Martina Touta. Ukazuje sa mu tam Vittek aj Crnkvič. Stále František Kubík, ľahučký oblúčik, Vittek dáva gól! V 70. minúte aj Robo Vittek dvojgólový. Skvelá... A Vittek pokutový kop v 70. minúte premieňa. Darko Tofilovský síce vystihol smer. Simovič, Slovan trošku preskúpil rady. Slovan Simovič hrá hlbšie až v tejto chvíli. Sa osmelil zaútočiť. Dobrá prihrávka na Číkoša. Číkoš sa snažil vrátiť center do 16. Číkošova prihrávka do druhého sledu a Slovan vyhráva 1-0. Kto iný ako Robert Vittek. S výborným nábehom a Slovan v 22. minúte ide do vedenia. Robert Vittek. Na Sládeka toho pokryl Korma Salata a tu súboj Číkoša s Kolárom, pokračuje sa ďalej Slobodan Simovič, Kubík loptu nezachytil, Marček bude mať čo robiť, ale Vittek sa dostal k lopte, Vittek si ešte zasekol hrušku a Vittek dáva gól, tak to bolo gala predstavenia ala Robo Vittek. Slovan vyhráva 1-0, v 21. minúte sa Vittek. Erik Číkoš, Číkošov center, hruška ostal na brankovej čiare, Beňov odlavičkoval. Druhé vlny Jakub Podaný, nie vydarený strelacký pokus, ale opäť Jakub Podaný pri lopte. Podaného center do peťky a gól! Slovan vyhráva 2-0, opäť Robo Vittek. Pekne si nábehol na center Jakuba Podaného a nikým nekrytý zvýšuje. Slobodan Simovič, to sú hráči, ktorí čakajú na svoju šancu zahrať si v tomto zápase. Na lavičke Dlatýk Moraviec, Novota, Cebara. Mance, Kovienič, Ploj, Kupec a Školník, je to 1-0, Belasi vyhrávajú od 12. minúty. Zlaté Moravce dlho neudržali, čisté konto. Узнаваемый, горящий взгляд Андрея Диканя расставил своих полевых игроков. Пошла борьба за выбор позиции, передача. Ох, какой удар, и это 2-1. Витtek. Гигант все-таки своего добился. Он бил активно и в первом тайме. Мимо вратарской школы есть, наверное, какой-то вот абсолютно индивидуальный почерк у Андрея Дикани в сегодняшнем матче. Он абсолютно точно присутствует. А теперь уже и на коротке Слоун неплохо мяч разыграл. Скрытая передача, открывание Виттека. И первая грубейшая ошибка Краснодара в центре обороны. 2-2 на 60-й минуте. Ну, диагональ туда направо, хорошая, прямо в ноги. И неплохо разыграли. 3 против 2 ситуация на правом краю футболиста Слован. Мисараш. Удар! Хет-трик Виттека. Настоящие чудеса творит сегодня. Marček a ten v 11. minúte otvára skóre dnešného stretnutia. Prvý potrebný Igor Žovčák. Po ňom v súmach Vittek. Vitekovi sa rozbíja Peltier a Peltier loptu dostáva, proti sebe má Andrea Slinkyna. Stále Lester Stefan Peltier, jeho kľúčky, následne aj strela, odrazená lopta, opäť Peltierov center, Viteková hlavička, Slovan vyhráva 2-0. V 44. minúte sme svedkami z tého gólu. Minútky. Nad rámec toho základného herného Vittek teraz neprebral loptu, ideálne napätý. Prihrávka na Milinkoviča. Ten chcel byť solidný a prihrával na Savičeviča. Stoch, previše je komplikovao Stoch, onda Pekarik pa Vittek, pokušaj duplog pasa, prošlo je to, Pekarik centrirao, dugo putuje ova lopta koju je McShane odigrao glavu. Neza i s Gorositom, keďže absentuje Korma Salata. Vittek, Viteková výborná lopta, tu si nabieha Karol Mesarov, zasekavačka mu nevyšla, Martin Vrablec. A brankár je vo svojej 16-ke predsa len domácim hospodárom, takže hlavnému arbitrovi sa nepáčilo ani to jemné poťuknutie do skúseného. Čepániková dlhá lopta, Marko Milinkovič, Vittek prihráva na ľavú stranu, tam je Podaný, Podaný nezakončuje, ale len centruje. Škoda, že Podaný nevystrelil. Была, в общем, группа поддержки, также и Лаборда сейчас расположился, ну и Ахмедов вышел в ту самую зону, которую занимал Павел Мамаев. Onda Kozačik, Vittek, sačuvao je loptu Vittek, stiže ona sada do Greguša. Janga je načinio taj faul, slobodno udarac za Slovačku već izveden, ide Marek Hamšik, traži prostor za udarac, dupli pas sa Vittekom, Hamšik nije mogao dobro da iskontroliše loptu, izbačena ona iz kaznenog prostora, tamo je ponovo Kozačik. Odigrao glavom Vittek, neće ta lopta doći do Stocha, dobro postavljene McStayn, Stoch, previše je komplikovao Stoch, onda Pekarik pa Vittek, pokušaj duplog pasa, prošlo je to, Pekarik centrirao, dugo putuje ova lopta koju je McStayn odigrao glavom, njegova greška, Hamšik, otvara se prostor za brži napad Slovaka, dobro je odigrao u sredinu za Sabo traži Vitteka, ovdje prekršaja nema. Njegova reprezentacija, reprezentacija Velsa, otvara takmičenje u B grupi na šampionatu Evrope u Francuskoj, upravo protiv reprezentacije Slovačke. Došao je on u Dublin da pogleda. McCarthy pa Ward, izbačena lopta, došao do nje Stoch, onda ne uspeva Vittek, prekršaj na Vitteku. Sada Stoch, pored njega bio McShane, McCarthy, Vilan, loše u noge Hamšiku, evo Vitteka, onda Sabo, dobro se snašao, sačuvao loptu, ložio za šestaka, Pekari, Martina O'Neila, tu je i njegov pomoćnik Roy Keane. Pet godina. Polovina njih ima više od 30 godina. Jedna po broju godina iskusna reprezentacija. Sigurno je čeka smena generacije Hamšik pa Švento. Švento ka Viteku, Vitek želeo da spusti za Stocha, nije uspeo. Švento izborio se za novi napad. Uspeo je tu da prevari Hulahana. Sada, čini mi se, najviše od svih Iraca želeo da poveže redove na pravi način. Lepo je ovo spustio sebi Vittek, pa prebacio za Pekarika. Pekarik vraća u sredinu, onda ispred njega McShane. Finiš prvog polovremena. Greguš za Vitteka, pada Vittek, nema tu prekršaja. Greguš je probao, brani Randolf. 42. minut. Poslednji minut. Stoch krenuo u sredinu, onda Vittek, Švento, Hamšik prejako za Vitteka. Vittek spustio je ovo glavom McCarthy za Vorda. Loše odigrano za Meklina. Dosta grešaka na sredini terena. 58 minut. Hamšik za Vitteka. Evo Hamšika. Nije mogao da šutira. McShane ispred njega. Stoch. Hulahan. Probao je Meklin da odigra za Predija. Nije uspeo. Brz napad Slovaka. Evo Stocha. Dobar napad. Miroslav Stoch u završnici gubi snagu.